Milí diváci, sme radi, že ste si opäť naladili našu televíziu Pohoda. I v týchto neľahkých časoch vám prinášame aktuálne dianie z nášho regiónu. Zmeny na oddelení dokladov i úseku dopravných evidencií. Otvárajú sa ďalšie prevádzky, nepodceňujte však riziko nákazy. Neznáma látka na plote vystrašila majiteľa domu na Samotách. Župné školy sa postarali o vodičov z povolania a zabezpečili im ochranné rúška. Na úrade TSK ich odovzdal dopravcom Jaroslav Baška. Organizácie v pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja v ťažkých časoch držia spolu. Vzhľadom na nedostatok ochranných rúšok, študenti a učitelia župných stredných škôl ušili pre vodičov autobusu sa Trenčín a Prievidza, ktoré im odovzdal Jaroslav Baška. Situácia, čo sa týka bezpečnosti našich zamestnancov, je taká, že do dnešného dňa zamestnanci sa chránili viac menej svojimi rúškami alebo nejakými alternatívami. V priebehu tohto týždňa sme zabezpečovali tiež dovoz takých rúšok, ktoré je možno opakovane použiť. Máme problém s dodávateľmi rúšok, aj takýchto, ako momentálne mám ja, jednorazových, ktoré sme až dneska obdržali. A musíme povedať, že mnohí túto situáciu dodávateľia zneužívajú s tým nedostatkom a tie ceny sú niekedy neprimerané aj pre nás ako dopravcov. Ale zasa je našou povinnosťou zabezpečiť primeranú ochranu nielen našim zamestnancom, vodičom, ale aj cestujúcej verejnosti. Tak myslím, že to poteší každého, keď dostane rúško a nemusí si zháňať svojpomocne. Momentálne je to potrebné, takže určite to poteší každého vodiča. Ja osobne, asi každý má trochu strach, ja to vnímam nie až tak tragicky, ale každý je inak nastavený, ale myslím si, že keď sa budú všetci chrániť a robiť to, čo majú, tak to prekonáme v poriadku všetci a bude to OK. Slovenská autobusová doprava aj naďalej pokračuje v krízovom režime. Ako to bolo už mediálne, bolo propagované, takže pokračujeme v dezinfekcii autobusov. Vykonávame dezinfekciu všetkých autobusov, nielen prímestských, ale aj mestských. V súčasnosti už vykonávame opakovanú dezinfekciu, používame polymerové dezinfekčné prostriedky, ktoré sa vlastne aplikujú do autobusov. Dezinfekciu snažíme sa vykonávať počas prevádzky, alebo tak, aby nebola narušená prevádzka, s tým, že vlastne tá dezinfekcia má určitú trvácnosť a po uplynutí nejaké tej trvácnosti, ktorá sa hovorí od 6 do 10 dní, sa aplikuje opakovane dezinfekcia komplet celého autobusu. Tak je to opoznanie iné. Momentálne sa vozí oveľa menej ľudí. Napríklad dnes som mala jeden spoj úplne prázdny. A neviem, no cestujúci sú disciplinovaní, musím povedať, nosia rúška a sa správajú zodpovedne. Autobusy stále premávajú aj cez týždeň v sobotnejšom móde a je posilnený o niekoľko liniek. V súčasnosti je nasadených asi 120 vozov. Radovan Masár, Televízia Pohoda. Počet nakazených novým koronavírusom na území Slovenska stále stúpa. My sme zisťovali, aký bol do piatku 3. marca aktuálny počet infikovaných, ale i vyliečených pacientov. Najhorúcejšou témou v týchto dňoch je nepochybne vývoj a výskyt nového koronavírusu. Ten bol poprvýkrát zaznamenaný na území Slovenska v piatok 6. marca. Od tohto prvého prípadu ubehol takmer mesiac a my sme zisťovali, ako sa aktuálna situácia s počtom nakazených, ale i vyliečených vyvíjala do piatku 3. apríla. Takto vyzerá aktuálna mapa, ktorá zobrazuje súčasný počet nakazených v našej krajine. Do 3. apríla bolo v Novomestskom okrese pozitívne testovaných celkovo 9 ľudí a v okrese Trenčín sa tento počet vyšplhal na 8 obyvateľov. Najvyšší počet nakazených na území Slovenska bol 26. marca, a to 43 ľudí. Celkový počet pozitívnych vzoriek tak je aktuálne na čísle 426. Dobrou správou však je, že na území nášho mesta boli doteraz zaznamenané iba 2 prípady nákazy, a to ešte 15. marca. Ďalšími pozitívnymi správami je, že doteraz bolo 9862 odobratých vzoriek negatívnych a 28. marca boli úspešne vyliečení aj prví dvaja pacienti a do piatku stúpol počet ľudí na Slovensku, ktorí prekonali chorobu COVID-19 na číslo 5. My budeme situáciu aj naďalej mapovať a veríme, že počet vyliečených bude každým dňom stúpať. David Cvitač, Televízia Pohoda.
V týchto neľahkých časoch sa kladie veľký dôraz najmä na ochranu starších ľudí. Sprísnené nariadenia pre seniorov v domovoch sociálnych služieb sa týkajú i dvoch novomestských zariadení. Nové nariadenia vlády premiéra Igora Matoviča a krízového štábu priniesli opatrenia týkajúce sa seniorov v sociálnych zariadeniach. Tie musia dodržiavať zvýšené hygienické opatrenia. Naši seniori sú zabezpečení ochrannými prateľným rúškom, ako aj potrebnými hygienickými prostriedkami. Musím podotknúť, že na výrobe týchto rúšok sa spolupodielali aj naše seniorky. Hygienické potreby, ako aj všetky ostatné nevyhnutné nákupy, zabezpečuje v súčasnosti personál zariadenia jedenkrát v týždni. Kontrolujeme, či majú dostatok hygienických prostriedkov, dezinfekčné gely, ktoré sú pri vstupe a výstupe zo zariadenia, a tieto sa týkajú hlavne zamestnancov, aby vlastne nenakazili klientov. Čo sa týka hygienických prostriedkov, všetko si musíme pracne zháňať sami, hlavne na dezinfekciu rúk, plôch a povrchov. Čo sa týka rúšok, tie naše šikovné dievčence z ambulantnej formy, keďže ambulantná forma je zatvorená, šili viac ako 100 kusov rúšok pre našu potrebu, pre vlastnú potrebu, ktoré sú pripravené aj pre zamestnancov, aj pre klientov. Vyhlásený bol núdzový stav, takže sú obmedzené návštevy seniorov. Taktiež sa uzavrie činnosť denných stacionárov a obmedzené sú vychádzky. Pre súčasné opatrenia sme veľmi radi, že často naši seniori využívajú záhradu na prechádzky a individuálne cvičenia. Počas dňa vedieme v menších skupinách rozhovory, počas ktorých ich upokojujeme a povzbudzujeme ich v tejto pre nich neľahkej situácii. Pokračujeme aj v tvorivých prácach, ktoré prebiehajú na izbách. V tomto krízovom režime denný režim seniorov je značne obmedzený, takže keď sa nemôžu združovať vo väčších počtoch, väčšinou si vystačia s takým individuálnym programom. Keď je pekné počasie, tak sú na dvore, na slniečku. A do budúcna, pokiaľ nám to kapacity pracovníkov dovolia, rozmýšľame nad tým, že by sme sa im venovali v takých menších skupinkách. V centre sociálnych služieb a v zariadení pre seniorov je 157 osôb. Stav obyvateľstva v roku 2019 bol v Novom Meste nad Váhom spočítaný na 20 071 ľudí. Z toho počtu tvorí asi 11,59% obyvateľov nad 66 rokov a nad 76 rokov je u nás asi 1441 obyvateľov. Hlavne pri senioroch, ktorí sú najrizikovejšou skupinou pri koronavíruse, je treba dbať na prísne opatrenia. Radovan Masár, Televízia Pohoda. Mesto sa v situácii spojenej s koronavírusom rozhodlo aktívne pomáhať seniorom. Už minulý týždeň odštartovala tzv. Potravinová pomoc, no a v súčasnosti mesto dôchodcom pomáha aj so zabezpečovaním ochranných rúšok. Vláda Slovenskej republiky vydáva každodenne viaceré opatrenia a odporúčania, ktoré majú zabrániť šíreniu nového koronavírusu. My sme vás počas minulého týždňa informovali o potravinovej pomoci, ktorú v tejto ťažkej chvíli ponúka Nové Mesto nad Váhom svojim seniorom. Mesto ďakuje všetkým dobrovoľníkom, ktorí sa rozhodli dôchodcom podať pomocnú ruku a v týchto aktivitách plánuje pokračovať aj naďalej. Vážení novomešťania, dovolte, aby som vám v tejto náročnej dobe sa všetkým poďakoval, ktorým akýmkoľvek spôsobom pomáhate svojmu okoliu, svojim blízkym a svojim susedom. A zároveň vás opätovne aj tak požiadal a vyzval. Mesto chce aj naďalej pomáhať. Najohrozenejším v dnešnej dobe to sú naši seniori. Aby ste, ak viete o takých senioroch vo svojom okolí, osamelých, ktorí potrebujú pomoc dovozom potravín domov, alebo potrebujú, majú problém s zabezpečením ochranného rúška, píšte mailom na mesto alebo volajte na číslo telefónu linky pomoci pre seniorom, respektíve pre tých, ktorí majú akýkoľvek problém s dovozom potravín domov. Od stredy 25. marca je povinnosť každého obyvateľa nosiť ochranné rúško všade mimo svojho bydliska a mesto sa preto rozhodlo pomôcť seniorom s distribúciou rúšok. Mesto v súčasnosti dokáže v obmedzenom počte poskytnúť ochranné rúška, ktoré ušili vlastne ochotné pracovničky. Mesto zabezpečilo materiál, je to materiál zo 100% bavlny, teda rúška sú opätovne nositeľné, oprateľné a
po ožehlení opäť použiteľné. Ak teda poznáte seniora, ktorý potrebuje pomoc s dovozom potravín alebo zabezpečením ochranného rúška, kontaktujte tieto linky pomoci. Ak budeme súdržní, spolu to zvládneme. David Cvitač, Televízia Pohoda. Medzi dosiaľ poslednými nariadeniami novej vlády Igora Matoviča boli aj zmeny týkajúce sa otvárania prevádzok. Od 30. marca máme širšie možnosti nákupu či služieb, avšak s prísnejšími opatreniami. Podľa posledných testovaných pacientov bol ku dňu 30.3.2020 stav infikovaných 336. Vzhľadom na ekonomické dopady koronavírusu štát pod vedením premiéra Igora Matoviča otvára viacero prevádzok. Otvorené budú banky, poisťovne, tlmočníci či prekladatelia, advokátne kancelárie aj telefónni operátori. Obchody si budú musieť zabezpečiť dezinfekciu rúk alebo jednorazové rukavice. Taktiež budú musieť zabezpečiť, aby ľudia stáli minimálne 2 metre od seba v jednej rade. A v jednom momente môže v obchode stráviť len jeden človek na 25 metrov štvorcových. Potraviny, drogérie, optiky, výdaje zdravotníckych pomôcok alebo krmivá pre zvieratá. Prísne hygienické opatrenia budú musieť spĺňať všetci. Sprístupnené sú i voľnočasové prevádzky, ktorých celková plocha nepresahuje 2000 metrov štvorcových. Záhradníctva, stavebniny, železiarstva či prevádzky internetových obchodov. Uzatvorenie prevádzok narobilo mnoho vrások i motoristom, to sa však s novými opatreniami zmení. Sprístupnené sú autoservisy, pneuservisy, technické alebo emisné kontroly, servisy bicyklov alebo výpočtovej techniky. Technické služby mesta sprístupnili i zberný dvor, ktorý bude mať od 1. apríla nové otváracie hodiny od 8. rána do 14.45 s jednou hodinovou prestávkou. Radovan Masár, Televízia Pohoda. Do časti samoty v našom meste boli v sobotu ráno povolané hasičské i policajné zložky. Počas zásahu museli z plotu rodinného domu zaistiť neznámu bielu látku. Posledné marcové sobotné ráno poznačil nepríjemný incident, ktorý sa odohral v exteriéri rodinného domu v časti Nového mesta nad Váhom samoty. Podľa slov dôchodkyne sa mali počas piatku večera v blízkosti jej domu pohybovať mladíci bez ochranných rúšok, ktorých na toto upozornila. Na druhý deň ráno si však na svojom plote našla nepríjemný darček v podobe neidentifikovateľnej kryštalickej látky. Na mieste tak zasahovali hasičské zložky z Nového mesta nad Váhom a Trenčína, ktorí zabezpečili možný priestor ohrozenia a postavili dekontaminačnú zónu. Hasiči zasahujúci v ochranných protichemických odevoch neznámu látku zozbierali a túto uskladnili do špeciálnej nádoby. Následne vykonali príslušníci hasičských zborov na mieste nálezu kryštalickej látky kontrolné merania, pri ktorých nebol potvrdený výskyt žiadnej pre zdravie alebo život nebezpečnej látky, respektíve hodnoty, ktoré by ohrozovali životné prostredie. Hasiči po vykonaní všetkých opatrení napokon vyhodnotili, že látka, ktorá sa nachádzala na plote rodinného domu, nebola kontaminovaná ani život ohrozujúca. Po vyhodnotení, že sa nejedná o nebezpečnú látku, hasiči miesto udalosti vydezinfikovali a následne odovzdali príslušníkom polície. Kto pripravil seniorke takéto nepríjemné prekvapenie, zatiaľ v štádiu vyšetrovania. Faktom však ostáva to, že v týchto ťažkých chvíľach spojených s pandémiou koronavírusu by mali ľudia vymeniť zlomyselnosť za pomoc a láskavosť. David Cvitač, Televízia Pohoda. Novomestská nemocnica bude ľuďom prístupná iba dvomi vchodmi, pri ktorých vám zmerajú teplotu. Zmeny sa týkajú i pohotovostnej služby. Ďalšie opatrenia v boji proti koronavírusu sa týkajú aj našej novomestskej nemocnice. Vstup do areálu bude prísnejšie kontrolovaný. S platnosťou od 30.3.2020 každý pracovný deň od 6.30 do 15.00 sa bude dať vstúpiť do nemocnice len dvoma vchodmi. Ten jeden je vlastne tento vstup cez hlavnú recepciu a druhý vstup je cez LSPP pohotovosť. Inými vchodmi ani pacienti sa vlastne do nemocnice nedostanú. Už pri vstupe do nemocnice pacienti stretnú zdravotnícky personál. Im bude zmeraná teplota. Pokiaľ budú vykazovať známky teda nejakého akutného febrilného, čiže ochorenia s teplotou. Pokiaľ budú mať nejaké závažné interné ochorenie, tak bude privolaný náš lekár príjmovej ambulancie, ktorý pacienta porieši. Pokiaľ tí pacienti budú stabilní po internej stránke, ale budú teda mať akutné febrilné ochorenie, budú odoslaní do domácej starostlivosti, z ktorej budú ihneď kontaktovať telefonicky svojho všeobecného lekára, ktorý vlastne potom určí ďalší postup. Pozmenené pravidlá sa týkajú i pohotovostnej služby. Pokiaľ to bude medzi 15. hodinou a 6.
6.30 ráno počas pracovných dní a vlastne počas celej soboty, nedele, vlastne počas celej 24-dňovej služby, tak pacienti budú prichádzať vlastne buď cez, ak pôjdu priamo do nemocnice, tak tiež cez tento hlavný vchod cez recepciu, kde pani recepčná vlastne priamo zmerá teplotu pacientovi a bude kontaktovať vlastne lekára pohotovostného. V prípade, že pôjdu cez pohotovosť LSPP, ktorá funguje teda do 10. každý deň, tak v tom prípade idú cez dvor, cez hlavný výťah a priamo na príjmovú ambulanciu a lekár LSPP nás bude telefonicky kontaktovať, ak pôjde o teplotujúceho pacienta. Ak by sa človeku začal zhoršovať zdravotný stav? Máte vlastne niekoľko možností. Prvá možnosť je kontaktovať, by ste mal najprv lekára LSPP, čo je vlastne lekár všeobecný, ktorý slúži túto pohotovosť do 10. Pokiaľ to je po 10. hodine večer, tak vlastne môžete zavolať priamo na príjmovú ambulanciu, čo je klapka 304. V prípade, že sa máte veľmi zle, že máte pocit, že nemáte možnosť prejsť sem do nemocnice alebo nemáte sa sem ako dostať, netrúfate si v tom stave, tak máte možnosť zavolať vlastne rýchlu zdravotnú pomoc, buď číslo 155 alebo 112. Pre pacientov je veľmi dôležité, aby sa riadili pokynmi personálu nemocnice. Radovan Masár, Televízia Pohoda. Okresné riaditeľstvo policajného zboru prijalo v súvislosti s výskytom nového koronavírusu viacero opatrení. Zmeny nastali na oddelení dokladov a úseku dopravných evidencií. Krízový štáb Slovenskej republiky prijíma každodenne viacero opatrení na znižovanie rizik šírenia nového ochorenia COVID-19. Na zabezpečenie minimalizovania možných nepriaznivých vplyvov prijalo viacero ochranných krokov aj oddelenie dokladov na okresnom riaditeľstve v Novom meste nad Váhom. Najdôležitejšie z tých opatrení je, že sa oddelenie dokladov, ako aj evidencia motorových vozidiel, riadi novým stránkovým časom. Ten je obmedzený na 3 hodiny denne, a to v čase od 8 do 11 hodiny. Čo sa týka oddelenia dokladov, to je vlastne občianske preukazy, vodické preukazy a cestovné pasy, tak tam sú aj obmedzené úkony, ktoré sa môžu vykonávať, takže na oddelení dokladov sa bude zabezpečovať len prijímanie žiadosti o vydanie občianskych preukazov pri skončení platnosti maximálne 2 mesiace pred uplynutím platnosti, alebo ktorých časová platnosť skončila pri nahlásení straty alebo odcudzenia dokladu. Žiadosti o vydávanie občianskych preukazov pre deti do 15 rokov nebudú v týchto dňoch prijímané vôbec. Čo sa týka vodických preukazov, tak tieto sa môžu prijímať žiadosti len po nadobudnutí vodického oprávnenia pri uplynutí časovej platnosti vodického preukazu a pri nahlásení straty alebo odcudzenia dokladu. Nebudú sa aktivovať certifikáty pre vytvorené kvalifikovaného elektronického podpisu do občianskych preukazov. To odporúčame aktiváciu prostredníctvom elektronickej služby na to zriadenej. V súčasnosti okresné riaditeľstvo policajného zboru pozastavilo aj vydávanie zbrojných preukazov. S výnimkou splnenia lehoty na ododdanie zbraní do úschovy pri ukončení platnosti zbrojného preukazu. Toto treba dôrazniť a aj dôrazňujem, že pokiaľ skončí platnosť zbrojného preukazu, povinnosť odovzdať zbrane je vždy a stále, takže na to treba veľký pozor. Zmeny nastali aj na úseku dopravných evidencií, kde budú vybavení len tí občania, ktorí boli objednaní online. Ale prioritne sa budú vykonávať evidenčné úkony, ktoré sú potrebné na používanie vozidiel obyvateľmi a organizáciami. A to je hlavne prihlasovanie nových a jednotlivo dovedených vozidiel do evidencie, vydávanie nových osvedčení o evidencii tabuliek s evidenčným číslom z dôvodu straty alebo odcudzenia pôvodných dokladov a tabuliek. Nebudú sa vykonávať iné úkony, ktoré znesú odklad, ako je napríklad vydanie tabuliek na nosič bicykla. Preto občanom odporúčame, aby všetko, čo potrebujú vybaviť, vedia vybaviť telefonicky alebo mailom, aby kontaktovali jednotlivé oddelenia dokladov, ako je evidencie motorových vozidiel na telefónne čísla, ktoré vám budú zobrazené. Súčasné opatrenia sú spojené aj s časovými lehotami na vybavenie určitých úkonov. Čo sa týka lehot, ktoré vlastne budú prekročené v súčasnej doby, to znamená, že u niektorých dokladov skončí platnosť a nie je možné ich vybaviť, tak policajný zbor bude akceptovať prekročenie zákonom stanovených lehôt, ak povinnosť spadá do obdobia vyhlásenej mimoriadnej situácie. Tu však platí, že táto výnimka sa netýka splnenia lehoty odovzdania zbraní do úschovy po skončení platnosti zbrojného preukazu. Táto lehota musí byť dodržaná. V súvislosti s týmto si dovolíme požiadať občanov, aby rešpektovali obmedzenia na oddelených dokladov. V prípade nutnosti vybavovať nové doklady je potrebné dodržiavať ochranné opatrenia, teda mať riadne nasadenú ochrannú rúšku, odstup od ostatných minimálne 2 metre.
Na oddelení dokladov prebehnú od 1. apríla ešte mierne zmeny a úradné hodiny budú v stredu v čase od 13.00 do 16.00. Takisto bude prebiehať zmena starých občianskych preukazov za tie nové s elektronickým čipom a odblokovanie respektíve zmena bezpečnostného osobného kódu na vydaných občianskych preukazoch. Nezabúdajme, že zdravie nás všetkých je prvoradé, preto rešpektujme dané opatrenia a buďme v tejto náročnej situácii zhovievaví, zodpovední a trpezliví. David Cvitač, Televízia Pohoda. A teraz ďalšie upozornenie. Od 1. apríla má Zberový dvor nové otváracie hodiny. Technické služby mesta nás informovali o podmienkach prevádzky. Technické služby mesta fungujú aj po vyhlásení krízového stavu. V prvom týždni mali väčšina zamestnancov dovolenky, ale vývoz komunálneho odpadu bol zabezpečený. S tým, že po týždni nastúpili teda už aj ostatné prevádzky do služby, tým, že sa vytvorili teda, alebo snažili sme sa zabezpečiť tie predpisy, aby sme teda ochránili zamestnancov, čiže čisto ochranné rukavice, dezinfekcia, respektíve rúška. Niektoré prevádzky spadajúce pod technické služby mesta sú naďalej zatvorené. To sú verejné vece, zimný štadión je teda mimo prevádzky a ostatné prevádzky kvázi sú otvorené, ale s tým, že nie je tu teda povolený vstup teda cudzím osobám do objektu. S účinnosťou od 1. apríla otvárajú Zberový dvor aj prekládkovú stanicu. Samozrejme bude v nejakom sprísnenom režime, čiže bude prevádzke teda od 8. do 11. a od 12. do 3/4 na 3 pracovné dni. Zberový dvor bude otvorený už aj v sobotu v týchto termínoch, čiže od 8. do 11. a od 12. do 3/4 na 3. Budú ľudia vpúšťaní len po jednej osobe a tak, aby neprichádzali do styku s zamestnancami, ktorí pôsobia v týchto prevádzkach. Budeme vyžadovať teda každý zamestnanec, teda každý obyvateľ, čo príde, že bude púšťať po jednom, nie, aby sa tam nahrnulo 20 ľudí naraz, s tým, že musí mať teda zabezpečené ochranné rúško a rukavice. Všetky potrebné informácie nájdete na webových stránkach alebo na Facebooku technických služieb mesta. Radovan Masár, Televízia Pohoda. V obmedzenom režime funguje počas opatrení, ktoré majú zabrániť šíreniu ochorenia COVID-19 aj mestská polícia. Príslušníci majú práce viac než dosť, okrem iného kontrolujú nariadenia, ktoré schválila vláda. Súčasný stav, ktorý spôsobil výskyt nového koronavírusu, výrazne zasahuje do bežného i pracovného života. Na túto situáciu musela zareagovať aj mestská polícia, ktorá v aktuálnych dňoch funguje v obmedzenom režime. To znamená, že sme zmenili počet hliadok cez deň, počet hliadok v noci. Čo sa týka zabezpečenia proti koronavírusu, tak to je zabezpečenie veľmi dobre. Zabezpečil nás krízový štáb mesta Nového Mesto nad Váhom. Tento krízový štáb sa každý deň stretávame sa o 8 hodine ráno, kde si povieme, čo sme zabezpečili, aké máme problémy, čo nám chýba, aké dezinfekčné prostriedky máme v dispozícii a tak ďalej. Rúška, dezinfekčné prostriedky, tých máme dosť. Keď nám chýba, tak nám dí doplní krízový štáb. Príslušníci mestskej polície sú počas tejto novej výnimočnej situácie každý deň zásobení podrobnými inštrukciami od predstaviteľov mesta. Áno, dáva nám pán primátor, dáva nám aj pán viceprimátor, pán doktor Mora a pán inžinier Mašlonka, tí nám dávajú takisto inštrukcie, čo máme robiť, ako máme zabezpečovať systém a ako sa máme pohybovať po Novom Meste nad Váhom. V súčasnosti sa do veľkej miery náplň práce mestských mužov zákona sústredí na kontrolu dodržiavania opatrení, ktoré prijíma vláda Slovenskej republiky. Musíme kontrolovať pohreby, musíme dávať pozor na občanov, či majú rúška. Kontaktovať sa môžeme s nimi len na diaľku, tak 2-3 metre od nich. Kontrolujeme dezinfekčné prostriedky určitých prevádzkáreň v meste. Zatiaľ sú podľa slov náčelníka mestskej polície obyvatelia Nového Mesta nad Váhom zodpovední až na jeden prípad. Máme jeden prípad, kde sme upozornili štátnu políciu, tí si to zobrali na doriešenie, ktorý občan nemal rúško a mal byť v karanténe, nebol v karanténe. V aktuálnych dňoch je väčšina seniorov vo svojich domovoch a tým sa zvyšuje riziko rôznych aktivít podvodníkov, preto musíme byť ostražití. Poručili by sme im jednu vec a to tak, že aby si nakupovali prostredníctvom mesta nad Váhom, tam máme zabezpečený nejakých dobrovoľníkov, ktorí sú preverovaní štátnou políciou a mestskou políciou, aby to neboli nejakí podvodníci alebo takí, ktorí by sa prihlásili a potom by
okradli týchto občanov. Týmto by som chcel aj vyzvať občanov, keby mali nejaké podozrenie na podozrivé osoby, aby kontaktovali mestskú políciu na čísle 159 alebo štátnu políciu na čísle 158. Treba hlásiť každého podozrivého občana. Mestská polícia tak v týchto dňoch vynaklada všetko svoje úsilie na to, aby kontrolovali a zabezpečili dodržiavanie nariadení spojených so znižovaním šírenia ochorenia COVID-19. Buďme teda všetci zodpovední a predovšetkým seniori. Zostaňte opatrní. David Cvitač, Televízia Pohoda. Milí diváci, a to je na dnes všetko. Lúčime sa s vami so želaním pevného zdravia. Majte sa dobre a dovidenia.